Misia sa skončila. A prišiel čas na klaňačku. Zatlieskajme týmu. Len tlieskajte. Zatlieskajme Annie, Quincymu, June. Leovi! Rakete! Zatlieskajme umeniu. Akvarelom Benátky od Johna Singera Sargenta. A teraz chvíľa, na ktorú všetci čakáte. Veľmi, veľmi silno zatlieskajme krásnej hudbe, ktorú sme dnes počúvali. Symfónii číslo 9 E-moll z Nového sveta. Largo od Antonína Dvořáka. Sláva Dvořákovi! Dnes ste nám veľmi pomohli. Pripravte si ruky. Do toho zatlieskajte aj sebe. Bravo! Ste super! Boli ste úžasní, priatelia. Ahoj pri ďalšej misii. V slovenskom znení účinkovali Ivana Kováčová, Daniel Výrostek, Eva Gašparová, Lucia Jašková. Na slovenskom znení spolupracovali Iveta Kubeková, Miroslav Lehocký, Veronika Hamšíková, Milena Skučková, Pavol Janíček, Dušan Kizek a Viera Dubačová. Slovenská televízia 2009.